Som profesionálna kajakárka a na vode pádlujem od 11 rokov. Takmer dennodenne trénujem. Vodný slalom je úžasný šport, technicky veľmi náročný. Trvalo dlho, kým som sa naučila cítiť vodu a využívať jej silu vo svoj prospech. Otrénovala som tisícky hodín. Sú dní, keď sa ráno budím unavenejšia a zničenejšia, ako som si večer líhala. Pri snahe pokoriť svoje ciele a výzvy je tréning veľakrát náročný. Ale pocit, keď hladko jazdím na vode, mi prináša zadozučinenie za všetky tie hodiny tréningu. Moja príprava nebola nikdy iba o jazdení na kajaku. Nestačilo iba pádlovať, chodiť do posilovne a behať. Som dušou športovec a rovnakú radosť mi prinášajú aj ostatné športy. Najviac času samozrejme jazdím na kajaku, ale kombinujem to aj s ďalšími športami, ktoré mi dodávajú oslobodenie, adrenalín, relax. V podstate sa dennodenne venujem športu. Celý môj život tak vyzerá ako jeden veľký tréning, v ktorom aj v čase voľna športujem a zdokonalujem sa. Každé ráno len zmačknem imaginárne tlačítko play, hrám svoju hru a užívam si to.